Sú tu ďalšie slová z série Programujeme s Yetim, slová o jazyku JavaScript s využitím stránok JavaScript Info a Python Tutor, kde sa nachádza vizualizer. Dnešnú lekciu začneme návratovou hodnotou funkcie. Funkcia môže vracať späť hodnotu na miesto, kde bola volaná. Týmto nám funkcia pripomína čiernu skrinku so vstupom na začiatku a vyslednou hodnotou na výstupe. Functions, and you can think of them as black boxes. Put something inside the box, and the box spits out something else. In this case, surface area calculator box would take in one number, the radius, and spit out another number, the surface area. Príklad, ktorý sme videli na peknom videu z YouTube kanála Hexlet, počíta povrch pre planetu Mars. Na vstupe máme polomer Marsu a na výstupe jeho povrch. Vytvoríme si funkciu povrch planety. Ktorá bude počítať povrch planety na základe vzorca pre povrch gule a bude mať jeden parameter, polomer planety v kilometroch. Táto funkcia nám vráti povrch planety, ktorý by počítať tak, že štvorku vynásobí číslom pi. Mohli by sme použiť vlastnosť objektu mat pi, ale aby nám vyšiel rovnaký výsledok ako vo videu, tak použijeme 3,14 a vynásujme to r na druhu, čiže r krát r. Túto funkciu zavoláme a výsledok si uložíme do premennej povrch Marsu, pretože ju zavoláme s argumentom 3390, čo je polomer planety Mars. Voláme tú funkciu s polomerom 3390 km. Návratová hodnota je 144 340 776 km2. A tú návratovú hodnotu uložíme do premennej povrch Marsu. Toto číslo zodpovedá tomu číslu, ktoré ste videli na tom peknom videu z kanála Hexlet. Tu máme príklad na funkciu, ktorá vracia hodnotu. Táto funkcia počíta súčet dvoch čísel. Takže funkcia s menom súčet a s dvomi parametrami a a b. Funkcia vracia hodnotu, ktorú dostane tak, že sčíta parametre a plus b. Funkciu zavoláme, vytvoríme si premennú výsledok, do ktorej sa uloží tá návratová hodnota funkcie. Takže funkciu voláme s argumentmi 1 a 2. Takže očakávame výsledok 3. Kontext vykonávania pre funkciu súčet a tá návratová hodnota 3 sa presunie do tej premennej výsledok. Výsledok je 3. To kľúčové slovo return sa môže nachádzať na ľubovoľnom mieste vo funkcii a keď sa vykonávanie funkcie dostane na toto miesto, tak vykonávanie funkcie sa ukončí, vráti sa táto hodnota na miesto, kde tá funkcia bola volaná. Vo funkcii môže byť viacej kľúčových slov return. No ale vždy sa vykoná iba jedno, pretože ako už bolo povedané, po vykonaní toho riadku s kľúčovým slovom return sa funkcia ukončí. Zvyšný kód sa nevykoná. Tak vytvoríme si funkciu, ktorá bude zisťovať vek. Zistí vek. Parametrom bude vek. Ak ten vek bude väčší ako 18, tak funkcia vráti logickú hodnotu pravda. Inak sa spýta, či máme povolenie od rodičov.
A keďže používame vstávanú funkciu confirm, tak nebudeme môcť použiť ten náš vizualizer. Máš povolenie od rodičov. Funkcia sa buď ukončí na tomto mieste, alebo na tomto. Vytvoríme si premennú vek, do ktorej si uložíme výsledok otázky, koľko máš rokov. Koľko máš rokov? No a defaultná hodnota bude 18. Ešte odpoveď, ktorú získame po volaní tej funkcie. Ak tá funkcia zistí vek s argumentom vek, nám vráti pravdu, tak sa vykoná tento kód. Zobrazíme alert vstup povolený. Inak zobrazíme alert vstup zakázaný. Takže si ten kód skopírujem, stlačím enter, koľko máš rokov, 17. Máš povolenie od rodičov? Áno. Vstup povolený. Je možné použiť return bez tej návratovej hodnoty, vtedy sa defaultne vracia nedefinovaná hodnota a funkcia sa samozrejme okamžite ukončí. Ak funkcia nemá vo svojom tele žiadne kľúčové slovo return, je to to isté, ako keby vracala hodnotu undefined. Vytvoríme si funkciu, ktorá nerobí nič. Ani nič teda nevracia. Keď funkcia neobsahuje to kľúčové slovo return, defaultne vracia nedefinovanú hodnotu. Overíme si to tak, že v konzole porovnáme výsledok volania tej funkcie nerobím nič. S hodnotou nedefinované. Tak voláme tú funkciu a vidíme, že návratová hodnota je undefined. Funkciu ukončujeme. Teraz ideme porovnať tú hodnotu, ktorú funkcia defaultne navratila s hodnotou undefined a dostaneme pravdu. Teraz tú funkciu trochu upravíme. Použijeme return bez hodnoty. Opäť porovnávame tú návratovú hodnotu tej funkcie s hodnotou undefined. Sme v kontexte funkcie nerobím nič. Návratová hodnota je undefined. Ukončili sme funkciu. Takže výsledok v konzole je samozrejme pravda. Ešte dôležité upozornenie. Nikdy by sme nemali vkladať medzi return a hodnotu nový riadok. Napríklad chceli by sme vrátiť hodnotu polomeru planéty Mars 3390. Teraz tú návratovú hodnotu jednoducho zobrazíme v konzole. Takže máme kontext vykonávania funkcie nerobím nič. Návratová hodnota 3390. Tá hodnota sa zobrazí aj v konzole. No a teraz to zmeníme tak, že tu dáme enter. Dáme to vizualizovať. Kontext vykonávania funkcie nerobím nič. A vidíme, že návratová hodnota je nedefinovaná. Je to kvôli tomu, že JavaScript za to kľúčové slovo return automaticky doplní bod kočiarku. V ďalšej časti sa budeme zaoberať problémom, ako pomenovať funkciu. Sú to samozrejme
iba odporúčania, vy si môžete pomenovať funkciu ako chcete. Funkcie predstavujú akcie. Ich menom je zvyčajne sloveso. To sloveso by malo krátko a napriek tomu tak presne ako je to možné popísať to, čo funkcia robí. Takže keď niekto iný bude čítať váš kód, tak hneď bude vedieť, o čo ide. Je rozšírenou praxou začínať funkciu s nejakým prefixom, ktorý popisuje typ akcie. Ak pracuješ v nejakom týme, tak ten tým sa dohodne na týchto prefixoch. Napríklad funkcie, ktoré budú začínať slovíčkom ukáž, zvyčajne niečo ukazujú. Funkcie začínajúce slovíčkom daj, vracajú hodnotu. Funkcie začínajúce prefixom počítaj, niečo počítajú. Funkcie začínajúce vytvor, niečo vytvárajú. Funkcie začínajúce prefixom kontroluj, niečo kontrolujú, vracajú logickú hodnotu. Máme tu príklady. Funkcia s takýmto menom by mala ukázať nejakú správu. Funkcia s menom daj vek by mala vrátiť vek. Funkcia vypočítaj súčet by mala vypočítať súčet a vrátiť výsledok. Funkcia vytvor formu by mala vytvoriť formu a vrátiť ju. Funkcia skontroluj povolenia skontroluje povolenia a vráti buď hodnotu true alebo false. Je tiež odporúčané, aby jedna funkcia vykonávala jednu akciu. Čiže funkcia by mala vykonávať presne to, čo naznačuje jej meno, nič viacej. Dve nezávislé akcie zvyčajne vyžadujú dve funkcie. Aj keď sú zvyčajne volané spoločne. V tom prípade vytvoríme tretiu funkciu, ktorá ich zavolá. Nasledujú príklady, kde sa tieto pravidlá porušujú. Napríklad, keby funkcia daj vek ukázala v alerte vek, tak by to bolo zlé, pretože úlohou tejto funkcie je iba ten vek vrátiť, nie ho zobraziť. Zlé by bolo, aj keby funkcia vytvor formu modifikovala dokument a tomuto dokumentu túto formu formulár pridala. Jej úlohou by malo byť iba tú formu vytvoriť a vrátiť ju. Nie aj modifikovať dokument. Funkcia kontroluj povolenie by nefungovala správne, ak by zobrazila text vstup povolený, vstup zakázaný. Jej úlohou je iba zistiť to povolenie a vrátiť výsledok. Nie ho aj zobrazovať. Funkcie, ktoré sú používané veľmi, veľmi často, niekedy majú ultrakrátke mená. Napríklad vo frameworku jQuery máme funkciu dolar a knižnica lodash má funkciu podtržitko. Toto sú výnimky. Vo všeobecnosti, ako už bolo povedané, mená funkcií by mali byť krátke, ale dostatočne popisné.